Dobrý deň, milí priatelia. Rok 2024 bude pre každého z nás veľkou výzvou. A tým nemyslím len blížiace sa majstrovstvá Európy vo futbale, ale myslím tým hlavne tie školské veci. Viete, že vás budú čakať záležitosti o chvíľočku spojené s nejakým poloročným skúšaním, potom ťa možno, ak si deviat, tak bude čakať nejaké testovanie, nejaké príjmačky, ak si maturant, tak maturita a tak ďalej. Tak by som vám chcel v tomto videu zaželať hlavne veľa zdravia v roku 2024, veľa potrebného šťastia nielen v osobnom živote, ale aj či už v tom školskom alebo pracovnom. Ak bude to potrebné šťastie, tak určite prídu aj tie úspechy, na ktoré každý z vás čaká. Ale hlavne, aby ste možno nebrali školu až tak úplne vážne, že teraz tam mám 1,51 a musím ešte si to ísť rýchlo opraviť. Pretože ja verím, že každý z vás, aj z nás, učiteľov, vie, že tá známočka nie je zase vždy až tak úplne podstatná. Ale podstatné je to, aby ste mali hlavne zo seba dobrý pocit z toho, že sa vzdelávate, z toho, že objavujete nové veci, z toho, že vzdelávate sa aj prostredníctvom tejto tabule a tejto našej fiktívnej učebne a tohto YouTubeového kanálu, ktorý neustále rastie, za čo som vám takisto veľmi vďačný. A aby ste jednoducho mali radosť zo života. Pretože keď budete mať radosť zo života vy, tak ju budete rozdávať určite aj okolo seba. Či už vašej rodine, vašim spolužiakom, vašim učiteľom, vašim známym kamarátom a každého, koho stretnete. Takže by som len chcel v tomto videu zaželať v roku 2024 hlavne veľa zdravia, toho spomínaného potrebného šťastia, úspechov a to ostatné už príde samo. Nezabúdajte, že už o pár dní bude na tomto YouTube kanáli prebiehať taká, nazvem to, že registrácia na prípravný kurz pre deviatakov, ktorý bude zameraný ako príprava na testovanie 9, takže ak nechceš, aby ti ušli tieto potrebné informácie, nezabudni dole dať odber. A viete, že aj v roku 2024 ma kľudne môžete sledovať na týchto sociálnych sieťach, ako je Facebook a Instagram. Tak sa majte pekne, všetko dobré a vidíme sa. Ahojte.